všetkých síl. Obidve by mohli sedieť doma a žiť zo sociálnych dávok. Namiesto toho zariskovali a podnikajú. Podnikáme, robíme systematické a vyťazíškame cieľ. Katarína je nepočujúca od narodenia. Vždy sa však pohybovala vo svete zdravých detí. Aj preto sa nebojí komunikovať a prekonávať bariéry. Keď nikdy rozpráva bariéry, ani to povedané, pretože to nepočujúca, musíte pomaly to rozprávať. Takže normálna komunikácia, ak by mala problémy, sa napíše papierom. On je taký typ človeka, že nemôže byť v nečinnosti, vždycky musí niečo robiť a pokiaľ robí niečo, čo ju zaujíma, tak to potom donesie aj ovoci a efekt určite. Ale problém je nepočujúci na vedia. Vybavovať na úrade práce. Niekde si sama vybavujeme, ale to je normálne, lebo je to preto. A máme osobného asistenta, preto. Kto vie, čo by Katarína robila, keby bola zdravá? Možno by bola modelkou. Predpoklady na to určite má. V súťaži Miss Nepočujúcich skončila druhá. Osud sa kruto zahral aj s týmito dvomi súrodencami, Petrou a Jozefom. Ako trojročná nám vybuchol televízor, my sa tam hrali a taká bola explózia, že ja som tam zlákla a postupne sa mi zhoršoval. Dnes už Petra nepočuje takmer vôbec. Naučila sa odčítať spier. Ešte horšie je na tom jej brat. Súrodenci spolu podnikajú a sebavedomie im určite nechýba. Lebo viem, že na to mám. A teraz som sa samostatniť a proste si myslím, že je to správna cesta. Ponúkam grafické návrhy, napríklad aj také plakáty, tvorba web stránkov. Ja robím už to pre tejtru. Petra sa už naučila, že nie je dobré priznať sa k handicapu. Množstvo zákaziek jej na tom stroskotalo. Predtým som aj písala, že som nedoškáva, ale z mojej strany som mala taký pocit, že oni to každý odmietajú, už to majú nejaké predsudky. Tak teraz som sa rozhodla tak urobiť, že tam nebudem nič písať a keď budú mať záujem, uvidia moje práce a môžu to s nimi stretnúť a potom mi poviem, že som sa nepočujúca a povedali, že nie som úplne nepočujúca alebo nejaká nemá. Začať podnikať v tejto zložitej dobe chce určite veľkú dávku odvahy, a to aj pre zdravých ľudí. Sluchovo postihnuté podnikateľky môžu byť inšpiráciou, že všetko sa dá, ak máte chuť bojovať. Ja nepotrebujem aj tak doma sedieť a nerobiť nič, to není problém. Ale musím sa napraviť sa taká, lebo som nechci naučiť to na gymnázium, gymnázium nergotná. Potrebe povedať, som pracovať, aby som medzi diem, to nie. Svet